Je to poviedka, ktorú napísal môj bývalý spolužiak z vysokej školy a páči sa mi, že vekom dospel k určitej irónii, sebairónii a je to poviedka o tom, ako muži, slovenskí muži, reagujú na prvou signálnou na poľštinu z úst krásnej ženy, ako sa nechajú v podstate obabrať. A zároveň tá poviedka má aj kriminálnu líniu alebo linku. Je to vlastne poviedka o historikovi, ktorého krásna žena zvedie, pretože mu hovorí po poľsky, že je úžasný a múdry a donúti ho proste urobiť kriminálny čin vlastne rozkradnutia historického kultúrneho majetku slovenského štátu nášho. A je to hrozne vtipné, pretože s tým mám osobnú skúsenosť, že Poliaci veľmi silno reagujú na slovenčinu, lebo sa im to veľmi páči a slovenskí muži proste milujú Polky, keď rozprávajú. Takže je to vieryhodné a upodozrievam Silvestra z osobnej skúsenosti.